nás nevidel vtedy na západe a aspoň na chvíľu netúžil byť súčasťou divokého západu, hoci skutočné korene westernového jazdenia i rodea nachádzame v dobách osídľovania Ameriky spočiatku u mexických vaqueros a neskôr u amerických koubojoch, my vám predstavujeme jedinečné miesto, kde môžete zažiť kúsok z divokého západu aj dnes u nás na Slovensku. O čom je reč? Nachádzame sa v ranči na Striebornom jazere v mestečku Galanta na juhozápade Slovenska v Trnavskom kraji. Tak myšlienka zrealizovať tento ranč alebo postaviť to tu takto, jak to v tomto štádiu je, vznikla niekedy v roku 2005, keď som kúpil túto pozemok za účelom dopestovania si nejakého krmiva pre môjho prvého koníka. A potom jedného pekného rána som sa zobudil a som si povedal, že prečo tu nevybudovať ranč tohto rangu, ako v akom to je. A začal som vybavať stavebné povolenie, ktoré mi trvalo zhruba nejaké 2,5 roka a potom ďalšie 2,5 roka trvalo, kým som tu vystavil niektoré budovy. V roku 2008, myslím, že v 6. mesiaci tu boli prvé preteky, ktoré sme tu zrealizovali a odvtedy tu každoročne poriadáme dvojo pretekov. Takže, a aby som spomenul nejaké tie najväčšie akcie alebo udalosti, ktoré sa tu u nás na ranči udiali v tomto westernovom športe, tak spomeniem, majstrovstvá Slovenska sa tu usporadovajú pravidelne už od roku 2010 a takou veľkou udalosťou bolo usporiadanie stredoeurópskeho pohára, ktoré tu boli v roku 2012. Tak ako som už spomínal, že každoročne sa tu usporadovajú dvojo pretekov. Jedni sú na jar v júni preteky, respektíve už to je leto. Sú to B-čkové preteky s celoslovenskou účasťou a na jeseň v septembri robievame majstrovstvá Slovenska. Tento rok by mala pribudnúť ešte jedna veľká udalosť, malo by to byť Eurorodeo, malo by to byť finále všetkých finál rôznych asociácií z okolitých krajín. Takže toto je taká asi najväčšia udalosť v tomto westernom športe, ktorá sa tu na ranči bude konať. Aby som mohol potom spomenúť rôzne firemné akcie. Mali sme tu Samsung Day pred 2 rokmi. To bola jedna z tých veľkých akcií, kde v jednom momente sme tu mali hádam 4,000 ľudí. Veľmi si ľudia pochvaľujú akciu potom Meta Gas Day. Tá tu býva s pravidelnosťou už 3 roky, tento rok tu bude 4. ročník. Ranč na Striebornom jazere sa môže pochváliť novou jazdeckou halou s kvalitným povrchom a použiteľnou v každom počasí o rozmeroch 40x90 metrov, kolbiskom s novým reiningovým povrchom o veľkosti 40x60 metrov, opracoviskom s rovnakým povrchom a veľkosťou 20x40 metrov, 2 krytými kruhovkami, pastvinami pre kone ohradené elektrickým opôdkom a celkovou rozlohou 22 hektárov, stajňami s priestrannými boxami, sprchami či dokonca soláriom pre kone. Nehovoriac o špičkových tréneroch, ktorí ponúkajú výukové hodiny jazd pre začiatočníkov a pokročilých počas celého roku. Ranč sa zaoberá aj chovom amerických plemien koní, ako sú American Quarter Horse a American Paint Horse a iných. Okrem iného vlastní aj stádo dobytka, ktorého chovu značne prispôsobuje aj podmienky na ranči. Počet kusov sa pohybuje okolo 60 a vďaka nemu je tu aj možnosť tréningových dobytkárskych disciplín. Súčasťou areálu je aj ubytovanie v úzulných 2- až 3-lôžkových izbách s vôňou dreva pre celkový počet 54 hostí. Takisto je tu možnosť stanovania a umiestnenia karavanov. Nechýba samozrejme ani spoločenská miestnosť s barovým pultom, biliardom a stolným futbalom, samostatný bar všetko vo westernovom štýle s terasami a reštaurácie s výbornou kuchyňou tradičných jedál. Na svoje si prídu dokonca aj vášniví rybári. V areáli sa nachádzajú 2 jazerá. Jazero s rozlohou 0,7 hektára určené na športový rybolov, kde sú nasadené kapry, šťuchy, jesetery a biele ryby, potom menšie jazero s rozlohou 0,3 hektára zarybnené kaprami a pstruhmi určené na výlov. V ponuke sú aj služby ako požičovne rybárskych potrieb a grilovacieho náradia. Ranč na Striebornom jazere je priateľský aj k deťom, pre ktoré tu má detské ihrisko, jazdeckú školu, požičovňu športového náradia, expozíciu starých kočov, ako aj špeciálne jednodňové či viacdňové výlety. V ponuke sú aj tematické a netradičné programy pre dospelých, napríklad rôzne spoločenské akcie, rodinné oslavy, vianočné večierky alebo tzv. Team Spirit a teambuildingové programy, ktoré sú zamerané na zoznamovacie stretnutie zamestnancov či budovanie kolektívu. Ranč na Striebornom jazere nemyslí iba na majiteľov koní, ale aj na koni samotné. Vynikajúca starostlivosť o kone, výborné podmienky na jazdenie a tréning, kvalitní tréneri a množstvo ďalších aktivít pre voľný čas, a to všetko v príjemnom prostredí divokého západu a jeho neobyčajnej atmosfére.